sú také rozkošné. Ten pes je tehotný alebo len tučný? Ty nie si obrovská krysa. Dávajú nám svoju lásku. Charlie! Čo si to? To je perfektná výhovorka na stretnutie so sexy veterinárom. Zlepšujú náladu. Rozchod bol pre Sema veľmi náročný. Sem sa z toho dostane. Žiadne ľudské jedlo a žiadna čokoláda. Dostaneš sa z toho. Bude to $300. A stmelujú rodinu. Publikum vás spolu žerie. Necháme si ho. Ale je to psie rande však. Ale hlavne... Dá sa tu pomáhať ako dobrovoľníčka? Áno. Nás robia... Máš rada pivo? Lepšími. To je môj doučovateľ, teda jeho pes. Psie dni. V sobotu o 20:35 na Jojke.